Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes vám ukážem, ako si môžete ušiť takéto krásne darčekové vrecúško s vlastným strihom. No a úžasné na tom je to, že toto vrecúško sa dá zaviazať nielen takto stužkou, ale aj navzájom uškami. No a ak chcete, môžete ho aj prevrátiť a použiť z tejto strany. Ukážem vám najskôr, čo dnes budete potrebovať na takéto krásne vrecúško. Budú to nožnice na látku, nožnice na papier, špendlíky, pravítko. Potrebujeme fixku a papier na pečenie alebo papier na strihy. Respektíve, môžete samozrejme použiť aj nejaký hotový strih. Okrem toho potrebujeme kriedu na látku alebo fixku, ktorá sa dá z textilu vyprať. Potrebujeme ako vždy niť, vhodnú k látke podľa farby, no a prichádzame k látke. Ja tu mám dve látky, vonkajšia je trošku hrubšia, baby modrá látka, no a táto je trošku tenšia, kvetovaná. Dôležité je, aby ste použili látky s podobnou materialitou, s podobnou pružnosťou, aby ste nemali problémy pri šití. Odporúčam z vonkajšej strany trošku tuhšiu, pevnejšiu, stabilnejšiu látku a znútra stačí aj jemnejšia, trošku tenšia látka, môže to byť aj počívka. No a na záver potrebujeme aj stužku, darčekovú stužku na zaviazanie vrecúška. Ak chcete, môžete na vrecúško namaľovať aj tváričku, buď látkou na textil, alebo môžete pracovať aj s takýmito nejakými bavlnkami a ihlou a tváričku si tam vyšiť. V prvom kroku potrebujeme strih. Ako som spomínala, môžete použiť nejaký strih, ktorý ste niekde našli alebo ktorý máte, ale ak žiaden strih nemáte a chcete si zhotoviť vlastný, sú tu nejaké veci, na ktoré treba dať pozor. Ja som si strih už takto predkreslila. Ukážem vám krok za krokom, ako som postupovala. Najskôr sa musíte rozhodnúť, akú veľkosť má mať vaše vrecúško. Čiže rozmyslite si, aké veľké vrecúško chcete a podľa toho si naznačte štvorec. U mňa má dĺžku 15 cm. Naznačila som si zo všetkých strán 15 cm z boku, ale šírka je trošku širšia, pretože viem, že po bokoch to urobím trošku tak, že to zašiem, aby malo to vrecúško aj dno, čiže bude akoby štvorcové, ale preto tam mám 16 cm na šírku, pretože trošku sa z toho zašie. Ak nechcete mať vrecúško s dnom, stačí vám aj menšia šírka. U mňa je to teda po uška výška 15 cm. No a potom som premýšľala, ako ďaleko chcem dať od seba tie uši. U mňa je vzdialenosť medzi nimi 6 cm, no a každé uško má preto 5 cm, keďže som mala celkovú šírku 16 cm a 6 mal byť rozostup. No a potom som rozmýšľala, aké dlhé budú uška. U mňa je to 10 cm a tu hore mám označenie. No a potom som to celé takto naznačila a uška spojila. No a keď je to celé pripravené, dajte pozor na symetriu. Treba si to skontrolovať a predtým, než budete strihať a prenášať to na látku, dajte pozor. Tu je polovica, tu je 8 cm. Tam to zohnem na polovicu a tie uška si porovnám a namaľujem vlastne jedno podľa druhého, aby to bolo celé symetrické. Kto chce, môže to samozrejme aj rozdeliť každé ucho na polovicu a potom každé krieky namaľovať samostatne. No a keď to budete mať hotové, môžeme strihať.
keď máme strih hotový, vystrihnutý, môžeme ho prenášať na látku. Tu je dôležité, aby ste si vopred premysleli, či budete počítať už strihu s prídavkom na zašitie, alebo nie. Ja pridám približne 0,5 cm ešte k strihu. Čiže položím strih na látku tak, aby ostávalo po okrajoch ešte aspoň 0,5 cm. No a tu z tejto strany si to obkreslím po okraji podľa toho 0,5 cm. Čiže treba si to premyslieť podľa toho, koľko potrebujete na zašitie a či už budete počítať s tým zašitím aj v strihu, alebo si to obkreslíte ešte tak, že budete myslieť na to, že potrebujete niečo na zašitie. Odporúčam položiť obidve látky rovno na seba, respektíve z tej jednej látky dve vrstvy, aby sme ich vystrihli v jednom kroku. Ak sa dá, ak látka nie je príliš hrubá, môžete položiť aj všetky 4 látky na seba, 4 vrstvy, ale to je vždy ťažšie. Ja budem pracovať takto s dvomi vrstvami. Najjednoduchšie je položiť ich na seba, líce na líce, tie dve látky, pretože keď ich zošpendlíme, nepošmyknú sa, nesklznú a potom ich môžeme rovno aj zošívať. Strih som si preniesla na látku a odložila som ho. Obidve vrstvy látky mám zošpendlené, aby sa mi nepošmykli. A teraz môžem vystrihnúť pekne celé toto vrecúško. Dôležité je, aby ste mali, ak používate takúto fixku ako ja, ktorá sa dá vyprať z druhej strany. Pretože síce sa vyperie, ale je to predsa jednoduchšie. Vystrihnem teraz celé vrecuško dookola, zohnem ho na polovicu v strede a skontrolujem, či sú uška symetrické. Vystrihla som si vrecúško aj z druhej látky. No a teraz si to môžem celé porovnať. Či nám to sedí, či je to rovnaké. Položím ich jedno na druhé. Dám pozor, či sa mi roštiky zhodujú, či je tam rovnaká šírka aj špice, či sa stretávajú pekne hore na vrchu. Tu vidím, že jeden špic nie je úplne vypracovaný, čiže trošičku ho ešte obstrihnem. No a teraz môžeme začať pracovať. V ďalšom kroku budeme zošívať. Ak sme spokojní s tvarom, všetko sedí, porovnali sme si to, začneme šiť. Vezmem si túto vnútornú látku, teda počívku vrecúška. Je zošpendlená, spojená, položená líce na líce, čiže môžem to nechať rovno takto, ako som si to pripravila a môžem začať šiť pozdĺžne po okrajoch. Dôležité je, že z vnútornej strany šiť nebudeme, začneme v špici tohto úška, budeme rovným stehom šiť rovno dookola, prejdeme na túto spodnú stranu. No a dôležité je, že pri vnútornej látke si musíme nechať otvor na prevrátenie. Tu niekde dole napríklad. Nechám to dostatočne veľké, aby som to celé mohla bez problémov prevrátiť. Potom budem šiť ďalej opäť až do druhého špica. Podobne to bude s touto vonkajšou látkou. Začnem v špici. Tu dole môžem celé kompletne pozdĺžne zošiť to vrecko, pretože len tu pri tej počívke potrebujem otvor na prevrátenie. No a potom v ďalšom kroku to budeme zošívať. Ak chcete, môžete to samozrejme ešte obšiť cikcakovým stehom. Ak je to látka, ktorá sa pára, o to zvlášť.
Predtým, než zošijem vonkajšiu látku a vnútornú, tu dole ušijem ešte dno. Spravím to v tomto kroku, pretože keď ho už spojím a zošijem, potom by som mala aj v podšívke taký odstávajúci trojuholník. No a tomu chcem zabrániť, preto to spravím teraz. Samozrejme, ak to chcete bez dna, tento krok môžete preskočiť. To vrecúško si takto rozložím. Tento špic trošku vypracujem. Švy musia ležať presne na sebe. Takto si to preložím. Otočím do jednej strany, do druhej strany. Tieto časti, ktoré tu zostávajú z bokov, zošpendlím to, aby sa mi to nezošmyklo. No a teraz si musíme rozmyslieť, aké široké to dno chceme. Ja som sa rozhodla pre šírku 3 cm, aby to nebolo úplne priveľké. Vymeriam si teda 3 cm. Budem sa orientovať podľa tohto stredného švu. Čiže 1,5 cm odtiaľ. Pravidkom si to označím. Tak, aby som mala z oboch strán 1,5 cm, čiže spolu 3. Dám pozor, aby to bolo rovnomerné. A fixkou na textil, ktorá sa dá vypraci, naznačím, kde budem šiť. To isté spravím aj z druhej strany. No a potom to prešijem rovným stehom pozdĺžne. Tak, aby sme prešili obidve vrstvy v jednom kroku. Potom to môžeme odstrihnúť, skrátiť ten roštek, aby tam nezavadzal. No a takto by mali vyzerať obidve strany, vonkajšia aj vnútorná, keď sme tam všili dno. No a kým to spolu zošijeme, môžeme si tam niečo vyšiť. Ak chcete tváričku, teraz je čas. Je to na vás, ak chcete, môžete to urobiť, ak nie, rovnako dobre sa dá na tú látku aj kresliť. Treba použiť samozrejme fixku na textil, ktorá je na to určená. Na zošitie vonkajšieho a vnútorného vrecka musíme vnútorné vrecúško obrátiť, tak, aby sme videli túto stranu. Rošteky musíte poriadne vypracovať, vytiahnuť, aby to vyzeralo tak, ako to má vyzerať. Rovnako tak aj uška. No a teraz vložíme toto vrecúško do vonkajšieho vrecúška, tak aby tie látky boli líce na líce. Keď máme obidve vrecúška pekne v sebe vložené, tak aby ležali švy na sebe, tie otvorené hrany, otvorené okraje, budeme teraz zošívať. Vezmeme si látku, ktorá je jedna vonkajšia a jedna vnútorná, a budeme to obšívať. Začneme tu, z tejto strany, kde to ešte nie je obšité. Takže tu a potom to isté z druhej strany a prevrátime to. Ak chcete, môžete to samozrejme obšiť aj cikcakovým stehom. To je na vás. Otvorené okraje vrecúška som zašila tu hore
ešte trošku skrátim špice a zošikmím, aby sa dali pekne vystrčiť z druhej strany. Keď sme hotoví, môžeme to prevrátiť. Vezmeme si tento otvor, ktorý sme tu nechali na prevrátenie, a celú túto látku musíme cez to prepchať. Je to zložité. Buď si necháte malý otvor a budete musieť pekne postupne pracovať, alebo si necháte ten otvor väčší a potom budete mať viac zašívania. Keď to prevrátime, zašijeme otvor, ktorým sme to prevrátili. Keď máme vrecúško takto prevrátené, môžeme zašiť tento otvor. Buď ručne, stehom, ktorým to schováme, alebo na šiacom stroji, tak ako to spravím ja. Tesne okolo okraja, po zošpendlení, zašijem otvorenú časť vrecúška. Urobím tam minimálny odstup od okraja a takto zošijem, aby to bolo celé poriadne zatvorené a nebolo to vidieť. Ak to chcete mať úplne neviditeľné, potom musíte pracovať ručne. Tu vidíte, ako som to zašila. Takto to vyzerá, keď to zašijete na šiacom stroji. Je to tesne okolo okraja a myslím, že to nie je vôbec vidieť. Treba pracovať poriadne, aby to bolo celé rovnaké. Napríklad tu špic uška. Tam to bude vyzerať naozaj oveľa krajšie, keď sa tie švy stretnú, keď to bude pekne vypracované. Ak chcete, môžete to teraz ešte celé po okrajoch, takto, kde sa nám to spája, prežehliť, aby to bolo rovné, aby to bolo pekne vypracované. No a potom to prevrátime, dokončíme. No a tu môžete vidieť výsledok. Vracuško je hotové a som s ním celkom spokojná. Páči sa mi, bude to krásne vrecúško na darčeky a vyzerá podľa mňa úplne rozkošne. Ak chcete, môžete použiť uška na zatvorenie vrecka alebo použiť nejaké stužky. Vrecúško sa dá aj prevrátiť a zvonku môžete mať vzor. Ak chcete vidieť ďalšie nápady, pozrite sa na mojom kanáli, nájdete tam mnoho ďalších nápadov. No a ak sa vám video páčilo, poteší ma váš like. Ahojte na budúce.